Čaute, zdravím všetkých. Nachádzame sa akurát v Bratislave. Práve som v príprave na ďalšiu sezónu. V podstate prebieha tak, ako som ju plánovala. Všetko je OK. Myslím si, že forma je fajn. Dokonca by som povedala, že som v predstihu, keďže plánujem cestu do Ameriky, kde odchádzam 10. septembra, kde chcem podporiť Amix Team, Denisa Wolfa a Mariana Čambala. Tam budem v podstate do 21. septembra. Mám z toho troška taký strach, neviem, ako tých 11 dní bude prebiehať, neviem, ako bude čas cvičiť, ako to bude s jedlom, takže chcem byť predpripravená, aby som nič nenechala na náhodu. V podstate 21. letím späť do Nemecka, kde ostávam 3 dní. 24. letím priamo do Španielska, do Madridu. Takže uvidíme, ako to dopadne. Troška mám strach aj z toho dlhého letu, ale myslím si, že pokiaľ bude forma dobrá, nebudem sa musieť naháňať, tak by to malo byť OK. Ďalej by som chcela súťažiť na Olympii v Prahe, ktorá sa bude konať týždeň na to. Ďalšia súťaž by mala byť Fínsko. Ďalšia súťaž by mala byť ďalšia Olympia v Liverpoole. A ešte samozrejme chcem absolvovať nominačnú súťaž Mozolani Cup, ktorá sa bude konať na Slovensku. A ak sa nominujem, tak by som sa chcela zúčastniť aj majstrovstiev sveta v Budapešti. A v podstate to by mala byť aj záverečná súťaž. Aké mám pocity? Je to už 4. sezóna za sebou, takže som troška možno unavená. Troška mi to skomplikovala aj situácia v škole, keďže si dorábam ešte štátnice. Ale musím povedať, že bakalárskú prácu a prvé štátnice z angličtiny mám zvládnuté, takže už len štátnice z odborných predmetov a potom už budem odmenená titulom BC, čo sa veľmi teším. Snad to dobre dopadne všetko. Mám toho troška viacej, keďže aj pracujem, aj škola, aj príprava, ale zatiaľ ma to takto baví. Samozrejme som vďačná Amix Nutrition, že ma stále drží, pomáha mi aj čo sa súťaženia týka a samozrejme doplnkami. Teším sa ďalšej spolupráci, keďže mám nového sponzora Labela Mafia Company, ktorá vyrába športové oblečenie. Ďalej plavky súťažné budem mať od The Bikini Box Španielska, španielský sponzor. Veľmi krásne plavky robia, takže tomu sa teším naozaj veľmi. A ešte dokonca so Šmakónom sme sa dohodli tiež, že ma budú troška podporovať aj s tou stravou. Takže stále vravím, že možno je to určitý spôsob karmy. Všetko, čo som do toho dávala posledné roky, snažila sa a nevždy boli peňažky, nevždy bolo všetko také jednoduché, ako je to možno teraz, keď mám toľko podpory. Myslím si, že teraz sa mi to nejakou formou vracia. Presne to, ako stále hovorím. Čo človek do toho dá, to sa mu vráti. Takže stálo to všetko za to. Strašne sa teším celej tejto situácii. Momentálne sa pripravujem sama. Trénerku si robím, manažérku si robím. Zároveň mám aj na starosti ďalšie dievčatá, ktoré pripravujem na súťaže. Vrátane v podstate už šampiónky Adel Storzerovej, z ktorou tiež veľmi všetko vychádza, vyzerá vynikajúco a tiež sa plánuje zúčastniť v Madride Arnold Classic súťaže. A ďalej samozrejme budeme pokračovať ešte na ďalšie súťaže. Takže ideme v tom spolu, všetko sa darí, teším sa a dúfam, že ma sledujete na mojej fanpage, na stránkach Amix Nutrition tiež. Bude toho strašne veľa budem dokumentovať aj celkovo, čo sa cesty do Ameriky týka a aj tej mojej prípravy. V podstate sa myslím, že snažím dosť už teraz. Ale samozrejme, čím lepšie vyzerám, tým viacej dokumentujem. Takže dúfam, že vás to baví. Sledujte, píšte mi, čo vás zaujíma, či nejaké tipy, čo sa diety týka, čo sa tréningu týka, nejaké posingy, všetko je aktuálne. Takže tak. Peace!